Prajem vás pohodlne a dúfam, že sa budete všetci baviť. Už sú tu. Ahoj, milé deti. Teším sa, že ste prišli a rozhodli sa vstúpiť do nášho školského kráľovstva. Kamaráti milí, odtržte si školu. Od ďalšieho roku budeme tu spolu. Už tá chvíľa prišla. Už sa cúvnuť nedá. Čakajú nás čísla, čaká abeceda. Prajeme vám radosť, mnoho šťastia, len vítame vás všetci v tento slávny deň. Keďže naše kráľovstvo je veľmi veľké, pomôžu mi pritom moji škriatkovia, modráči, zelenáči a červenáči. Matulkovo, potom do ktorej krajiny spievankovo a hokejkovo. V každej krajine budete mať nejakú úlohu. V tejto krajine Matulkovo vašou úlohou bude vymalovať jeden plagát. Poďte vyšli na plagát. Ktorý si plagát vyberieme? Ktorý chcete? Tento?
Tento, výborne. Poďte sem. Jedného dne přiletěl na zem ufoník a chlapec jménem Bence Tom zvana napomíní. Takže od této super si odrazen Ben. Ó, super, ďakujeme